Takže vážené dámy, vážení páni, vážení priatelia, vážení návštevníci Langovho dvora. Ako iste už je známe, dnešným dňom sa zároveň aj skončili dnešné preteky a preto by som si dovolil dnes vyhlásiť na tomto mieste víťazov v jednotlivých disciplínách. Či to bol pole bending pony alebo pole bending junior, takisto aj barrel race sa to týka. Takže začal by som s pole bending pony. Priatelia, ak môžem, takže 6. miesto v kategórii pole bending pony nezískal nik iný ako Bence Kiš, Mancika, jazdecký klub Vrakúň. Priatelia, poprosím potles tomuto mladému jazdcovi. Naozaj dnešný úspech je naozaj veľký pre ňoho. Je to veľké povzbudzenie aj do budúcna. Dúfam, že sa mu bude naďalej dariť, že sa budeme naďalej stretávať. Bence, tuto poď. Takže priatelia, ešte raz veľký potlesk. Bence Kiš, Mancika. Poprosím ťa ešte, Bence, poď sem ešte. Bence, poď sem ešte. Poď sem tu ku mne. Poď sem ku mne sem, dobre? To je špeciálna cena pre najmladšieho jazdca. A ešte ti odozdávame cenu, ako špeciálnu cenu pre najmladšieho jazdca. Dobre? Môže byť? Takže počkaj chvíľku. Tu ti odovzdáme cenu. To je cena pre najmladšieho jazdca, pre dámy a páni. Azért kaptad, mert te vagy a legkisebb. Hallod, Bence? Azért kaptad, mert te vagy a legkisebb. Állj meg, jó? Bence, ide figyelj! Gratulujeme! Priatelia, 6. miesto v pole bending pony Bence Kiš, Mancika, jazdecký klub Vrakúň. No vidím, že Alexander Majer bude mať veľkú konkurenciu. Dobre, takže 5. miesto získava Monty Ranch, koň Oksana, jazdec Otýlia Zaďková. Cena v kategórii pole bending pony. Gratulujeme Otýlii Zaďkovej a jej koníkovi Oksana z Monty Ranchu. Najlepší čas mala 52,18 a získala 60 bodov. A 5. miesto. Koník sa vám pozdravil, ešte raz sa vám zdraví Otýlia Zaďková, Oksana, Monty Ranch. Štvrté miesto. Najlepší čas 52,15. Bodov 70. A toto získava Romana Piskaliková Regina, Sekereš Ranch. Gratulujeme, Romanka. Naozaj veľmi pekné umiestnenie, 4. miesto. 70 bodov, najlepší čas 52,15. Samozrejme gratulujeme aj Sekereš Ranchu, že vychováva skvelých jazdcov, ktorí sa výborne umiestňujú na pretekoch. Priatelia, ideme na 3. miesto. Body 80, poradie 3. Najlepší čas 50,71 získava Kamila Petra Korobová, Maťo Monty Ranch.
Taktiež, priatelia, mladá jaskyňa, nádejná jaskyňa a dúfam, že tie umiestnenia budú stále vyššie a vyššie a že sa aj bude naďalej ďariť v tomto jazdeckom športe, kde už teraz v takomto mladom veku dosahuje veľmi pekné výsledky. Tretie miesto je naozaj krásne umiestnenie v kategórii Pole Bending Pony. Získala cenu podkovičku, zdvihni, ukáž nám ju, ako vyzerá podkova. Priatelia, potlesk! Kamila Petra Korobová s koníkom Maťom Montiranč. Pamätná fotka. To robí len preto, lebo rozhodca si nič nepamätá. Kamila Petra Korobová si určite bude pamätať. Priatelia, druhé miesto. Druhým miestom získal jazdec 90 bodov. Najlepší čas bol 37,97. A získava ho ticho. Nikoleta Smutná, Nela Langov Dvor. Úsmev na tvári Niky, však je si pre ocenenie. Gratulácia, ocenenie, pamätná fotografia, predpokladám. Ak chceš mať fotku, samozrejme s rozhodcom. Keď nie, tak bez neho. Priatelia, máme pripravené fanfáry. Máme pripravené fanfáry. Pretože to si zaslúži fanfáry. Koho vyhlásim ako prvého? Nemáme. Tak o to bude to rízejšie, ten potlesk. Poprosím naozaj, táto jaskyňa si ho zaslúži. Prvé miesto 100 bodov, najlepší čas 32,81. Safari Team, Kôň Lucky a Fanny Sandu. Myslíš, že máš modrú maškrtu? Gratulujeme Fanny Sandy, koník Lucky, Safari Team. Naozaj Safari Team sa postaral o kvalitnú jaskyňu, kvalitný výkon. Najlepší čas opakujem 32,81. Poradie prvý a 100 bodov. Priatelia, prejdeme na Pole Bending Junior vyhodnotenie, kde na 6. mieste s časom, najlepším časom 27,07 sa umiestnila, idem si dať kávu a potom vám poviem. Takže 6. miesto Natália Savová Charlotta, jazdecký klub Palomino. Samozrejme gratuluje Šaňo Majer, fotka pamätná s mapou Nitry na tričku. Takže 6. miesto Natália Savová Charlotta, jazdecký klub Palomino. Ešte raz poprosím veľký potlesk pre túto jaskyňu. Priatelia, 5. miesto, 60 bodov, najlepší čas 26,41. Zostáva doma Langov Dvor, MK Powercheck, Laura Hadnaďová. Dekorovanie od Alexandra Majera. Gratulácia jednej druhej jaskyni, samozrejme pamätná fotka, Šaňov obvyklý zdvihnutý prst, čo je jeho značka, ako u niekoho nejaká iná.
Takže gratulujeme ešte raz, poprosím potlesk pre Lauru Hadnaďovú, MK Powerjack Langov Dvor. 4. miesto, priatelia, 4. miesto s časom 24,77, bodov 70, pôjde do Nitry. Ranč DD Karišam Lucia Lobotková. Ranč DD, najstarší ranč na Slovensku a odtiaľ jazdec Lucia Lobotková s koníkom Karišam. Krásne 4. miesto s časom 24,77. Gratulácia, samozrejme gratuluje aj tréner, pretože Alexander Majer je jej trénerom, takže gratulácia oprávnená aj od osoby, ktorá naozaj sa po tento výkon dosť podpísala. Myslím, tým aj člena Majera. Priatelia, 3. miesto, 80 bodov, čas 24,45. Pôjde Erike Tadianovej Leonard, ranč Miloš Horné Hámre. Erika, úsmev. Poďme, daj ten úsmev. Ty ho vieš, že ho dáš, ty ho máš. Nehábi sa, to máme 1. miesto, není 2. miesto, není, ale 3. miesto, to je určite veľmi pekný výsledok. Trvá, tiež my keby sme tam všetko sedeli, dávno sme dole. Ale ja som jasný. Nem jó, mert elbújjak a Priatelia, tieto 3 miesta sú aj samozrejme finančne ohodnotené, takže gratulujem aj k finančnej výhre. Erika, neskôr prebijeme. Takže 2. miesto. Prejdeme k 2. miestu, ktoré je tiež finančne ohodnotené. Bodov 90, najlepší čas 24,42. Zostáva na Langovom dvore, ale kto? Už ideš dopredu už? Fakt? Ideš ty? Paulinka Burdilová, verí! Priateľa, stačilo povedať finančné ohodnotenie a už ho minkalo dopredu. To je ona. Takže toto máme tu. Super, gratulujem, Paulinka. Naozaj si zaslúžiš aj to finančné hodnotenie. Koník Mary Langov dvor. Ešte raz poviem, čas 24,42. 2. miesto 90 bodov. Pamätná fotka. A nech sa ti darí. Veru, nech sa ti darí aj na ďalších pretekoch. A vieme, kto bude prvý, hej, alebo nevieme? Vieme, určite. No povedzte, kto? Veronika Košťálová. Takže Veronika Košťálová, Goldboss, Langov dvor, 24,13, 1. miesto. Veronika, poď si pre výhru. Pamätná fotka, gratulácie, Šaňo Majer a Veronika, tiež sa z výhry naozaj, je to zaslúžené. Priatelia, Pole Bending Open. Šieste miesto. Viete, kde pôjde 6. miesto? Dajte tip. Nikto? Langov dvor? Nie. 6. miesto patrí dáme
s časom 25:96 v kategórii Pole Bending Open. A ide do farmy Bažantnica Štitáre a Lucii Ratulovskej, Hohenrider Saxy. Lucia, tešíš sa? Musíš sa teď. Ako moc? Ukáž, jak sa vieš tešiť. Dekorovať bude pán starosta obce Trnovec nad Váhom. Takže fotka pamätná Lucia Ratulovská, Hohenrider Saxy, farma Bažantnica Štitáre, 6. miesto. 60 bodov, poradie 5. Najlepší čas 25:24. Ide na... alebo komu? Monika Matušeková, Titan Langov Dvor. Gratulujeme. 5. miesto. Monika Matušeková, Titan. Gratulácia, dekorácia, úsmev ako dar. A můj kůň ten často, jak chtěl, mění směr. Gratulujem, poprosím potlesk pre Moniku Matušekovú. 4. miesto. Čas 25:21. Koník, môžeme ho nazvať, že aniel. Nikoleta Šomodilová, Mezej Farm. Gratulujeme. Podíky. Neký úsmev. Úsmev, ideš si predsa, no poď. S úsmevom len. Bola si sa kúpať? Jaká je voda? Ocenenie, gratulácia. Fotka pamätná. A samozrejme potlesk pre Nikoletu Šomodilovú z koníka Angel Mezej Farm. Priatelia, 3. miesto. Najlepší čas 24:53. Koník Kinč, Ladislav Takáč, Western Ranch. Láci, gratulujeme ti, naozaj veľmi pekný výsledok. 3. miesto, priatelia, poprosím potlesk, naozaj. 3. miesto je veľmi pekné umiestnenie, finančná odmena, dekorácia. A ďakujeme veľmi pekne aj za dnešnú účasť. Priatelia, 2. miesto. Bodov 90, najlepší čas 24:47. Táto dáma povedala o mne, že som starý. Takže Barbara Beláková, The Year Mr. Fantasy, farma Bažantnica Štitáre. To starej, to si ešte povieme. Takže Barborka, gratulujem ti k 2. miestu. A myslím si, že už môže sa pripojiť k dovolenke. Ty vieš, aké myslím. Gratulujeme Barbore Belákovej, Dear Mr. Fantasy, farma Bažantnica Štitáre k 2. miestu. Priatelia, 1. miesto. 1. miesto patrí mužovi bodov 100,
Najlepší čas 23:56. Feminist Kipken, Peter Kiš, jazdecký klub Rakúň. Ale vidíte, jak to zobral behom. Peťko, gratulujem ti, naozaj veľmi pekné miesto, veľmi pekné umiestnenie. Pole bending open. Malá otočka. Pamätná fotka, Peter Kiš, Feminist Kipken. Gratulujem, Peťo, naozaj krásny výsledok. Poprosím potlesk a uznanie od jazdcov. Priatelia, teraz si vyhodnotíme Pole Bending Profi Open. Boli tam len traja jazdci. Jedna dáma, dvaja páni. Tak ideme od tretieho miesta. Tretie miesto s časom 29:54 získava Norbert Lednecký, Buda. Nepočul som ten potlesk. Naozaj tretie miesto Pole Bending Open, priatelia. To je ako profi, takže... Norbi, állj meg! De igen, nappal szembe laktok. Ešte raz potlesk pre Norberta Ledneckého a jeho koníka menom Buda. Priatelia, druhé miesto. Najlepší čas 24:57. Myslíte si, že to je dáma alebo pán? Kto? Pán? Dámu chcete ako prvú, nie? Nie, tak dáme, vy sa nezaprete. Takže druhé miesto Tomi Hodoši, Orfeus, Máčik Farm Bohatá, čas 24:57. Naozaj veľmi pekné umiestnenie, aj veľmi pekný čas. Gratulujeme, Tomi. Jaký ste modrí obidvaja? Hladili. Priatelia, prvá a jediná dáma. Prvá dáma v Pole Bending Profi Open a jediná dáma v Profi Open Pole Bending Barbie Fazekašová, Omar, Máčik Farm Bohatá. Najlepší čas mala 24:17. Tak to musí byť. To je nás modrú. Ďakujem. Samozrejme, títo jazdci dostávajú aj finančné hodnotenie, takže gratulujem ešte raz, Barbie, tvojmu úspechu a prejdeme teraz k disciplíne Barrel Race, kde si vyhodnotíme pony. Môžeme ísť na to? Takže 6. miesto v kategórii Barrel Race Pony získava Bence Kiš, Mancika, jazdecký klub Rakúň. Najlepší čas 39:01, 6. miesto 50 bodov. Bence, poď si pre ďalšiu cenu. Ty už si tak ovešaný s tuhami, že už sám ledva ideš. Musíš byť aj unavený z tohto dnešného dňa, ale to neznamená, vidíš, že si aj trošku zabehal. Priatelia, najmladší účastník, ale
získal asi najviac ocenení dnes. On a jeho verný kamarát, jeho verná kamarátka Mancika. Tak. Bence, gyere ki ilyen! Béci! Bécike! Fotečka. Így! Ez az! Szuper! Poprosím potlesk pre Bencov Kiša a Manciku z jazdeckého klubu v Rakúň. Priatelia, 5. miesto, 60 bodov. Čas 37:44, hovorím o najlepšom čase. A to získava Otília Zaďková, Oksana Montiranč. Jej štartové číslo bolo 198, Otília Zaďková, Oksana Montiranč. 5. miesto v kategórii Barrel Race Pony. Hlavný rozhodca Patrik Jager je fotogenecký typ, takže on sa rád fotí. Dobre, 4. miesto získava s časom 31:64 opäť Montiranč a to Kamila Petra Korobová Maťo. Rozhodca sa už nevie dočkať fotenia. No, poď moja, poď. Kamila Petra Korobová Maťo Montiranč. Patrik. Poďme, Olka, podporíme ťa. Takisto máme pre teba cenu, Kamilka, ako najmladšiu z dievčat, najmladšiu účastničku, nie? Alebo? Benjamín. Ako Benjamín, aha. Takže ty si ako náš Benjamín. Tak som sa dozvedel, že si aj môj Benjamín. Tak super potom. Takže Kamila Petra Korobová, môj, ako aj Benjamín Ranču, Langov dvor s koníkom Maťo Montiranč. 4. miestečko, gratulujeme. Priatelia, ideme na 3. miesto. Aj dobrá hudba nám do toho hrá. Takže 3. miesto, počet bodov 80, najlepší čas 28:38. Získava jazdec z ranču Sekerež ranč, alebo respektíve jaskyňa Romana Viskalíková Regina Sekerež ranč. Gratulujeme samozrejme tejto jaskyni, rozdávame cenu, podkovičku, pusa od Alenky, fotka z Alenkou a s Patrikom Jagerom. A samozrejme ja pripájam tiež svoju gratuláciu, takže gratulujem aj ja, Romana, k tvojmu umiestneniu. Je to naozaj veľmi pekné umiestnenie a dúfam, že budeš stále lepšia a lepšia. Priatelia, vyhodnotíme si 2. miesto. 2. miesto, body, 90 bodov, najlepší čas 26:75. A 2. miesto bude putovať jazdcovi z Langovho dvora a tým nie je nikdy ako Nikoleta Smutná Nela.
zasmí sa. Gratulujeme Nikolete Smutnej a koníkovi Nela z Langovo dvora k umiestneniu druhého miesta v kategórii Barrel Race Pony. Cena, fotka, úsmev a ešte raz veľký potlesk! Priatelia, prvé miesto, myslíte, komu patrí? Nepočujem. Ešte hlasnejšie? Takže je to Fanny Sandy Lucky, Safari Team. Najlepší čas 22:17. Prvé miesto, bodov máš 100. Takže Fanny Sandy, gratulácia, fotografia, pamätná. Neskôr sa tam môžeš vyretušovať Patrika, keby si chcela. On tak dneska dostane na tej zábave. Kýbel vody ani... Môžeme prejsť na Barrel Race Junior vyhodnotenie. 6. miesto. Alexander. Šaňo Majer. Samozrejme vždy musí chýbať, ale vždy to on stihne ešte aj z predstihu. Takže kde máme Alexandra Majera? Alexander Majer. Nemá koníka, tak je pomalší. Poďme. Preskakuješ a ideš na to. Vidíte, to je atlet. Jak jeho kôň. Takže 6. miesto Barrel Race Junior získava s časom 18:85. Jaskyňa z ranču Miloš Horné Hámre. Kúň Leonard a Erika Tadianová. Priatelia, potlesk! Langov dvor, však oceníme víťazov! Gratulácia od Šaňa Majera, dekorácia, fotka. Šanko, nezabúdaj na fotografie. Aj tak ste budú retušovať. Takže 6. miesto gratulujem Erike Tadianovej, Leonard, ranč Miloš Horné Hámre. 5. miesto, priatelia. 5. miesto s časom 18:73. Nezískava nik iný ako Zora Rosková, Galaxy Monty Ranch. Zori, poď si pre 5. miesto, pre krásne ocenenie a pre uznanie od nás všetkých. Dnes si to naozaj zaslúžiš. Zori, úsmev. Daj úsmev poriadny. Tiež sa ukáže, ak sa vieš tešiť. Áno, jasne. Jura, chcela byť prvá. Takže priatelia, 5. miesto Zora Rosková, Galaxy Monty Ranch, jej čas opakujem 18:73. Gratulujeme. 4. miesto jazdecký klub Palomino, čas 18:70. Kúň Ramona a meno jezdca je Sofia Naďová. Sofi, poď. Kopni a pomenať. Takže priatelia, práve oceňujeme Sofiu Naďovú. 4. miesto v kategórii Barrel Race Junior. Kônik Ramona, jazdecký klub Palomino. Jej čas 18:70. Gratulujeme.
Tretie miesto získava, alebo respektíve znovu, tretie miesto ide do Nitry na Ranč DD, a to Lucii Lobotkovej Karišam. Je čas 18:39, tretie miesto, bodov 80. Gratulujeme, Lucia, sme obidvaja z jedného ranču, takže môžeme to potom aj neskôr osláviť, zajtra, pozajtra. Gratulácia samozrejme od jej trénera, a tým je Alexander Majer. Veľký potles pre Luciu Lobotkovú Karišam, Ranč DD, čas 18:39, tretie miesto. Priatelia, druhé miesto. Čo sa stalo? Vidíte to, toto je on. Šajo, ty zabudneš peniaze. To sa nestáva. Druhé miesto, priatelia, patrí, alebo zostáva na Langovom dvore. A to Veronike Košťálovej, Gold Burst, čas 17:93, najlepší čas, druhé miesto, kategória Barrel Race Junior. Veronika Košťálová, Gold Burst, práve prichádza si pre ďalšiu cenu. Sladký bosk od Šaňa Majera, dekorácia. Treba uviesť aj tu, že Šaňo Majer je jej trénerom, takže ako dobre vidíte, priatelia, bez nejaké nadsázky, Šaňo Majer naozaj, koho trénuje, títo jazdci sa vždycky umiestňujú na prvých priečkách už teraz. Za chvíľku možno, že porazia aj svojho učiteľa, na to sa Šaňo najviac teší. Minule mi to hovoril, že dúfa, že to tak bude za 57 rokov. Dobre, prvé miesto nezoskáva nik iný ako... Monči. Ešte raz. Laura. Ešte raz. Ešte raz. Laura Naďová, MK Povrček, Langov dvor. Je čas najlepší 16:52. Opätovne z verenkyňa Šaňa Majera. Takže gratulujeme obom k tomuto výsledku. Naozaj dneska si bola blesk, bol tvoj povalší brat. A samozrejme, Alisonka, Alice, získavaš cenu Benjaminka takisto, takže si môj druhý Benjamin na Langovom dvore, keďže tu chodím moderovať, takže budeme sa vydávať, chodím tu aj na návštevy k mojim priateľom. Takže ďakujem veľmi pekne za skvelé vystúpenie dnešné obidvom sestrám. Priatelia, vyhodnotíme si ešte Barrel Race Open a potom Barrel Race Profi. Takže Barrel Race Open. 6. miesto získavam ja, ale nie, 6. miesto získava individuálny samostatný jazdec. Miki Ušák, Čiko, jeho čas 18:75, 80 bodov, potom 50 bodov. Ja by som ti už aj pridal, ja ti doprajem. Takže Miki už pomalinky sa blíži k nám, z nohy na nohu, už přichází poslední kouboj, sombrero máčka do čela. Takže je tu Miki Ušák, Čiko, je to individuálny samostatný jazdec a naozaj dnešný výkon predvedol naozaj bravúrne, takže mu gratulujeme, ocení od pána starostu Trnovce nad Váhom. Pamätná fotka. Priatelia, 5. miesto získava... Chceš mi niečo povedať? Super. No, 5. miesto získava s počtom bodov 60. Najlepší čas 18:23. Nepozeraj mi do toho. Tak nemôžeš mi to vidieť.
Nikoleta Šomodiová. Takže priatelia, 5. miesto Nikoleta Šomodiová, Angel Mezej Farm. Indiánsky štýl jazdy, bez sedla, holé nohy. Niky, pozri na mňa, Niky. Tu som. Álo, počíš sa? Super, tak sa na svoj usmej. Tretíkrát si tu, nie? Alebo druhý? 5. miestečko, Nikoleta Šomodiová, Angel Mezej Farm. Gratulujeme, Niky. Priatelia, na dnešných pretekoch sme mali ako aspoň z môjho pohľadu stíhača. A tým nie je nik iný ako Tamáš Takáč Romeo, Takáč Westernový Ranč, čas 18:11 a 4. miesto. Naozaj veľmi rýchly jazdec, gratulujeme, Tamáš. Ale aj Tamáš. Koň sám by asi ťažko išiel asi, he? Áno, myslíš? Povedaj, na budúce pojeme bez jazdca, uvidíme, čo to dá. 4. miesto, gratulujem, Tamáš Takáč Romeo, Takáč Western Ranch, čiho čas bol 18:11 a 70 bodov. 3. miesto, priatelia, znova blondín, Barbora Beláková, Dear Mr. Fantasy, farma Pažatnica Štitáre. 3. miesto, čas 18 rovných. Dáma, ktorá si myslí, že na 35 sme všetci starí, takže toto je úplne strašne zlé. Toto ešte musí vietor vyhnať z hlavy, takže ak budeš jazdiť dlho na koníku, ten vietor to preženie von. Takže dneska mi to povedala, na 35, dovidenia. Barbi, dúfam, že tam máš aj 35 €. Aby to sedelo. Dobre, takže gratulujeme ešte raz. Barbora Beláková, Dear Mr. Fantasy, naozaj veľmi výborná, vlastne výborná jaskyňa. Už som s ňou zažil pár pretekov. Naozaj vždy sa jej darí, lebo má kvalitného koňa a samozrejme je výborná jaskyňa. Takže ešte raz, potlesk pre Barboru Belákovú, Dear Mr. Fantasy, farma Bažatnica Štitáre. Je čas 18 a 3. miesto. Priatelia, 2. miesto po Barrel Race Open nezískava nik iný ako Peter Kíš, Feminist Tipken, jazdecký klub Rakúň. Čas 17:72 ako najlepší čas, ktorý dosiahol na dnešnom preteku tento jazdec. Takže poprosím, potlesk pre Petra Kíša. Fotografia na pamiatku, gratulácia od pána starostu Trnovca nad Váhom. Takže gratulujeme ešte raz. A prvé miesto, priatelia, prvé miesto. Kto myslíte, kto mal prvé miesto? Skúste tip. Monči! Kto? Neočujem vás ešte raz. Monča bude! Ešte raz. A nahlas za mňa. Monika! Takže Monika Matušeková, Titán, prvé miesto, Barrel Open, Langov dvor. Jej čas bol 16:80. 100 bodov, Monika, ale ideš ako keby si išla na kar. Usmej sa, naozaj si dneska víťazka Barrel Open. Gratulujeme Monike Matušekovej a samozrejme Titánovi.
Monika mi prezradila, že nechodí ani domov, takže spáva stále tu, v stajni, len aby bol kôň rýchlejší. Takže super, tešíme sa z toho. Monika, gratulujeme ti a prejdem. Ešte máme samozrejme takto. Ešte teraz vyhodnotíme Barrel Race Profi Open a potom máme ešte takú špeciálnu cenu. To som si nechal nakoniec, takže k tomu sa ešte vrátim, ale tú cenu si musí prísť prevziať jazdkyňa sama. Takže ideme na to. Barrel Race Profi Open. 4. miesto získava... Barbie, chceš to byť ty? Chceš byť ty 4. Ani 3. 2. 1. Žiadna? Dobre. Takže Gabriel Boroš, Algebra Tvrdošovce, jeho čas bol 19:22. Už išla preč? Takže to momentálne nie je. Zašleme. Jo, možno UPS, alebo čo? Takže nejak to vymyslíme, nejak tomu to zašleme. Takže priatelia, ideme na 3. miesto. 3. miesto, čas 18:41. A to získava Norbert Lednecký Buda. Barrel Race Profi Open. Noro, gratulujeme ti naozaj, veľmi pekné umiestnenie, Barrel Race Profi Open, jeho čas, zopakujem, najlepší čas mal 18:41, 3. miesto, 2. miesto má Tomi Odoši Orpheus, Máčik Farm Bohatá, jeho čas je 18:11. Trošku by sme pridali hudbičky, ak poprosím. Môžeme trochu pridať hudbu. Čo? Gratulujeme Tomimu Hodošimu, naozaj pekné umiestnenie. Máš rýchleho koníka, ešte dekorácia. Tak, priatelia, a ideme na 1. miesto. A prvou je... Nikto? Nevieme. Ešte raz. Prvá je... Tak, nahlas. Takže Barbie Fazekašová, koník Omar, Máčik Farm Bohatá, najlepší čas 17:65, 1. miesto 100 bodov. Potlesk naozaj, Barbie, moja úcta, krásna jazda, zaslúži si svoje ocenenie. Priatelia, ako som spomínal, ešte spravíme jedno vyhodnotenie a to vyhodnotenie za najkrajšiu jaskyňu, najlepšiu jaskyňu a môžem povedať aj za úplne topku. Benjamin, všetko dokopy, všetko naraz, všetko v jednom balíku. Viete. A to je Aliska Hadnaďová, ktorá si musí prísť pre cenu sama, takže Aliska, poď sem k nám. Je to nová a myslím si, že zatiaľ jediná nádej Langovo dvora a myslím si, že právom sú na ňu či už Alenka, či už Robo, ako aj všetci hrdí. Nevynímajúc svoju sestru, samozrejme, ktorá je teraz na pyšno, ale dobre, takže gratulujem. Alisonka, ešte fotku, tak. A sestre, ideš zagratulovať ani?
To nemyslíš hľadá vážne? Zabudneš na to a pohyb plusom. Dobre, krásne. Počkaj, zagratulujeme Segra, ti musí gratulovať, to musí byť pamätná fotka. Priatelia, pamätná fotka. Aliska a jej Segra. Pusinka od sestry na líčko musí byť. Šup, šup, šup. No vidíme to, je to nádherné. Takže gratulujeme ešte raz. Priatelia, samozrejme ešte nekončím, ešte ma tu chvíľku musíte strpieť, pretože by som poprosil, aby prišiel sem či už Robolang, poprosím, ešte napríklad Robolang, aby prišiel sem aj riaditeľ putovného pohára. Už je preč? Musel odísť. Takže aspoň poprosím a samozrejme jeho šarmantnú partnerku Alenku, keď prišla sem ku mne. Poď. Nie, zabudni, ale nezabúdam. Takže poď. Vieš, poď už. Poď. A ja by som samozrejme poprosil, aby obidvaja sa najviac podielali na tom, aby dnešné preteky vôbec boli pretekmi a že sa zorganizovali na také úrovni, aké sa zorganizovali. Chcel by som im samozrejme týmto poďakovať a zároveň ich poprosil o tak krátke zhodnotenie toho, čo dneska sme videli, čo sme zažili a čo plánujeme v najbližších dňoch, v najbližších mesiacoch, týždňoch, rokoch do budúcna. Ďakujem pekne, chcem sa naozaj poďakovať každému úprimne, pretože v tomto počasí vydržať, chvála Pánu Bohu, že nepršalo. Či už deti, či už dospelí, či už naše koníky, bolo to fantastické. Chcem sa poďakovať za výborné časy, ktoré ste dosiahli, za vašu trpezlivosť a dovolím si vás pozvať 29. augusta na extemporálové preteky, ktoré sa budú konať na našom ranči. Ešte raz klobúk dole a ďakujem vám pekne všetkým. Ďakujeme krásne za účasť. Aj jazdcom, aj divákom. Ďakujeme pekne. Ešte raz poprosím potresk pre rodinu Langových, ktorí naozaj dneska to zorganizovali. Priatelia, poprosím na hudbu. Môžem poprosiť hudbu, čestné kolečko pre všetkých jazdcov. Ďakujem vám ešte raz všetkým, ale priatelia, dúfam, že neodchádzate. Dnes ešte budeme spolu spievať, spolu sa zabávať z Booster Band. Takže priatelia, ešte ste pozvaní, bude hrať Booster Band, tu bude hrať tam hore pri... Na terase hore, ďakujem. Na terase hore bude hrať Booster Band, ste pozvaní, neodchádzajte. Radi sa všetci s vami stretneme, porozprávame, dáme si pohár vína, ja som abstinent, ale kako, ne? A budeme sa znova vidieť na Extreme Traily, takže priatelia, čestné kolo našich dnešných jazdcov a samozrejme váš neutichajúci potlesk pre týchto jazdcov, priatelia. Ešte si dovolím spomenúť opätovne zase znova sponzorom podujatia. Môj zdravý svet, rodina Vološinová, TPD tlačiarenské stroje, Noma, Suprava, obec Trnovec nad Váhom, Eva Alojs Šelítkový, Autodoprava, Tip Top Trans, Peter Suchý, Ciarko, SRO Stavebniny, Toras Jaroslav Čerhák, Agrotrans, Televízia Kavalo. Samozrejme ešte si dovolíme v tejto chvíli vás pozvať na výstavu výrobkov z dreva od výrobcu Mikuláša Langa, ktorú si môžete pozrieť v klubovej časti ubytovne. Priatelia, a dnes naposledy dávam do pozornosti aj Ranč Sekereš a Vodný mlyn Kolárovo vás pozývajú na prvý ročník zápravových prekážkových pretekov a tretí ročník Dunajského pohára v súťaži o najkrajšieho koňa pri Vodnom mlyne Kolárovo. Toto sa uskutoční. Zápravové prekážkové preteky 13. augusta 2016 od 10. hodine a súťaž o najkrajšieho koňa 14. augusta 2016 od 13:30. Priatelia, ďakujeme všetkým jazdcom, ďakujem vám, že ste sem dnes prišli. Ja sa s vami lúčim aj v mene rozhodcu, aj v mene celého organizačného tímu a prajem krásny ešte deň.